Pozdravujem vás zo slnečného Dánska a mám sa totálne super. Užívam si voľno a zajtra zase do práce. No, čistí zase to záchody. No, ja očistím sprchovacie kúty. Potom už ku koncu som inak, Erik, keď boli čisté, som ich ani nerajbala. Ne? Lebo som sa ponáhľala, vieš. To účinky sú tu. Majte sa pekne. Príďte kúknúť. Nech Za prídu mnou je kúknuť. more, pláž. Tak zastavte sa. 100 eur je to zastávka. A mám sa totálne, že aj tu si môžem vylihovať, ani nachystajú jesť. To je život. Erik. Ejo. Á, zálesací. Bigfoot. Ejo. No. Mamča, čau. Smutno ti nemusí byť. Ožívam si tu života. Že niekedy dojde kuknúť. Môžeme tu opekať. Samé labute sú tu. Vtáky tu spievajú. Hen tam máš moričko s plážou. A ja sa tu opalujem pekne. Nech mi zmiznú pupáky. No. Pozdrav Ideme ísť po drevo. doma. No. Čau, mamina. Čau, mamča. Ideme po drevo.